Vážená slovenská verejnosť, prihováram sa predovšetkým vám, pretože som presvedčený, že práve vy ste hybnou voličskou silou a ste vždy pripravení cez občianske štruktúry zasahovať do vývoja v spoločnosti a tlakom na svojich zvolených zástupcov strážiť plnenie sľubov politikov. Dnes odhodím veľký kameň. Vláde Slovenskej republiky som postúpil správu o činnosti a výsledkoch svojej činnosti, ktoré budú zaradené do riadneho rokovania vlády. Vzhľadom k dôvodným podozreniam o ovplyvňovaní môjho pôsobenia a vyhrážkam smerujúcim k mojej osobe pri riešení jednotlivých tém, čo nie je novinkou, dovolujem si slovenskej verejnosti vyjadriť aj svoj osobný postoj k problematike COVID-19, ktorý je takmer presným odzrkadlením oficiálnej správy. Najvážnejšie dôvody, ktoré sú obsahom správy, by som zhrnul do dvoch podstatných bodov. Ohrozenie verejného zdravia a ohrozenie suverenity štátu. Prosím teraz pustiť krátky príhovor od doktora Fleminga, ktorý bol určený vláde Slovenskej republiky. Hello, my name is Dr. Richard Fleming. I'm a PhD, MD, JD in the United States of America. I've been a physicist for 50 years, a physician for 38, and an attorney for 10. Throughout my career, I've been actively involved in trying to figure out what causes inflammatory thrombotic response diseases like heart disease, strokes, high blood pressure, diabetes, cancer, miscarriages, and a variety of other illnesses. I've been actively involved in trying to figure out why they occur, how we can diagnose them, and how we can best treat them. As a result, 4.5 years ago, when SARS-CoV-2/COVID-19 hit the scenes, I became actively involved in the investigation and research of these bioweapons and the eugenic genetic vaccines. The plenipotentiary, Dr. Peter Cutler, has asked me to provide materials for the 14 of you, the Congress of Slovakia, as well as Mr. Robert Fico, your Prime Minister, to discuss the topics of the origins of these viruses, the eugenic genetic vaccines, and the World Health Organization / international health rules and regulations. To that end, I have assembled two different video presentations, one on the origins and one on the eugenic genetic vaccines. Included within that as material on the WHO international health rules and regulations. I have also provided two PDFs, one of a book known as Is COVID-19 a Bioweapon? A Scientific and Forensic Investigation, and the other, Are We the Next Endangered Species? Bioweapons, Eugenics, and more. It's been my pleasure to care for several presidents of the United States, one vice president, and a number of members of Congress. To that end, I've had people ask me very specifically if Donald J. Trump is reelected as president, becomes the 47th president of the United States, would I be willing to be the 26th Secretary of Health and Human Services? And I've agreed to do that should Donald Trump ask me to be his Secretary of Health and Human Services. This is a position that will require someone with a science, medical, and law background and training to address. I've provided a document for Dr. Peter Cutler to share with you on the 20 points that I would actively pursue as Secretary of HHS. Included in that is the investigation, indictment, and prosecution of Americans involved in the funding and development of the SARS-CoV-2 bioweapon. Also included is the action that I would take as Secretary of HHS to immediately withdraw the eugenic genetic vaccines being used for COVID-19 from the American market. And I would also advise President Trump to revoke any agreements made in 2024 within the international health regulations and the current actions before the UN, where efforts are being made to usurp the power and authority of several nations, including the United States and Slovakia.
is my hope that the materials provided give you clarity so that you will have the courage to call for the investigation of the Americans through the U.S. government responsible for developing these bioweapons, that you will withdraw these genetic vaccines from the Slovakian population, stopping the harm and injury occurring to Slovakians, particularly your children, and to stand firm in your resolution to not sign the 2024 IHR and to go further with revocation of any presumed actions by the UN, giving them authority over your country. It's been my pleasure to work with Dr. Kotler. It will be my pleasure to work with President Trump. It will be my pleasure to assist the Slovakian government in efforts where Slovakia and the United States may work together to restore the sovereignty of our nations, to protect our citizens, and to keep foreign nations, foreign authorities out of the healthcare of Slovakian and American citizens. Thank you. Ďakujem. Poprosím vypnúť. Hello. Z časti osmelený slovami doktora Fleminga pokračujem v tejto tlačovej správe. V predkladacej správe definujem tieto úlohy, aktivity a ciele. S cieľom plnenia úloh som vykonal celý rad aktivít, najmä analyzovanie zákonnosti prijatých opatrení počas pandémie, a to predovšetkým zorganizovaním vedeckej právnickej konferencie zameranej na dodržiavanie ľudských práv a základných slobôd obyvateľstva a na zákonnosť opatrení vydávaných štátnymi orgánmi počas pandémie uskutočnené dňa 25. marca 2024. Výsledky konferencie budú zverejnené v zborníku z konferencie po skompletizovaní všetkých referátov, okrem iného aj na webovom sídle sekretariátu splnomocnenca vlády. Ďalej zhromažďovanie a štúdium údajov zameraných na celoplošné testovanie, zber, objektivizáciu a analýzu dát, diagnostiku, antigenové testy a PCR testy, covidový semafor, pripravenosť na pandémiu v správe štátnych hmotných rezerv, očkovacia lotéria a motivácia k očkovaniu, znefunkčnenie primárnej zdravotnej starostlivosti, zastavenie bielej medicíny, liečba ochorenia COVID-19, remdesivir, ivermectin, hydroxychlorochín, cenzúra oponentov a propagácie jednej pravdy, analýza retenčných šarží mRNA preparátov, pôvod vírusu SARS-CoV-2, patologické procesy pri infekcii vírusom SARS-CoV-2, nežiaduce účinky mRNA vakcín, rôzny obsah šarží od jednej firmy, príčiny falošnej pozitivity pri diagnostike a hodnotenie nadúmrtnosti, odborné odôvodnenie používania rúšok a rozostupov a ich účinnosť, činnosť mobilných odberových miest, prítomnosť a správanie nanotechnológií v mRNA preparátoch, správanie mRNA vakcín v kvapke ľudskej krvi, účinnosť a bezpečnosť vakcín na ochorenie COVID-19, príčina zníženej pôrodnosti, Siemens ponúka lacných a kvalitných antigenových testov, využitie poľnej nemocnice počas pandémie COVID-19 na účely spustenia prevádzky urgentného typu 2 v ústrednej vojenskej nemocnici, priebeh armádnych olympijských hier vo Wuhane v roku 2019 s účasťou našich športovcov, vojakov, nakladanie s biologickým materiálom armádou Slovenskej republiky, využiteľnosť dvoch transportovateľných ISO-1C kontajnerov s vybavením pre prípravu a analýzu biologických vzoriek so stupňom biologickej ochrany BSL-4 počas obdobia pandémie, činnosť spoločnosti Eurolab Lambda, akciová spoločnosť, činnosť spoločnosti Multiplex DX, SRO, zber tlačových správ a tlačových konferencií a vystúpenie politikov a odborníkov zo všetkých dostupných médií, propaganda vakcína je sloboda, prezidentka, politici, umelci, športovci, podmienky nákupu vakcín. V súvislosti so získavaním údajov je potrebné upozorniť na to, že limity prístupu do relevantných databáz boli ohraničené jednak zákonnou úpravou ochrany osobných údajov, a tiež neexistenciou dát, ktoré boli najmä po voľbách v roku 2023 pravdepodobne účelovo vymazané. Pravdepodobne. Preto až po konzultácii s predsedom vlády sa dohodneme, aký bude zákonný spôsob nakladania s týmito informáciami, ktoré objasňujú tieto témy, ktoré som vymenoval. Ďalej išlo o zhromažďovanie a štúdium vedeckých a výskumných štúdií, ktoré bolo zamerané na
dôkaz pôvodu jednotlivých zložiek vírusu a samotného vírusu SARS-CoV-2, odborné odôvodnenie podmienečného schválenia mRNA vakcín na trh, patologické cesty proteínu hrotu, S-proteínu a jeho jednotlivých zložiek, ako pri SARS-CoV-2 aj v mRNA preparátoch, ovplyvnenie ľudskej DNA po aplikácii mRNA vakcín, pôvod sekvencie prolín, arginín, arginín, alanín v časti S-proteínu, príčiny tromboembolických komplikácií, príčiny náhlej srdcovej smrti, príčiny spontánnych potratov, dôkazy o prenose zložiek mRNA z očkovaného na neočkovaného, zodpovednosť zložiek S-proteínu pri vzniku nádorových ochorení, vplyv očkovania mRNA preparátmi na imunitný systém, pôvod mutácií a účinnosť očkovania na ďalšie mutácie, účinok reverznej transkriptázy pri prepise do ľudskej DNA, prítomnosť plazmidovej DNA v preparátoch mRNA a jej význam v prepise do ľudskej DNA, nanotechnológiu, účinok remdesiviru, účinok ivermectinu, účinok hydroxychlorochínu a starostlivosť o pacienta s komorbiditami pri pozitívnom náleze z COVID-19. Ďalej uskutočnenie konzultácií s relevantnými domácimi a medzinárodne uznávanými odborníkmi z relevantných vedeckých disciplín. V priebehu prác na zhromažďovaní a štúdiu údajov a vedeckých štúdií vystúpila do popredia naliehavosť venovať pozornosť budúcemu možnému ohrozeniu suverenity štátu a rovnako ohrozeniu ochrany zdravia obyvateľstva, a teda verejného zdravia, a tiež ohrozeniu ochrany ľudských práv a základných slobôd v dôsledku očakávaných šíriacich sa chorôb, ktoré generálny riaditeľ Medzinárodnej zdravotníckej organizácie môže označiť ako pandémia a mimoriadna pandemická udalosť a nariadiť zmluvným štátom pandemické opatrenia, a to všetko v kontexte na pripravovanú globálnu pandemickú dohodu a novelizáciu medzinárodných zdravotných predpisov. V tejto súvislosti bolo potrebné už aj v predkladacej správe dať do pozornosti závažnosť ambícií WHO zasahovať do suverenity štátu, teda aj Slovenskej republiky, do ľudských práv a základných slobôd, riadiť mimoriadnu pandemickú udalosť a nariaďovať pandemické opatrenia prakticky na celom svete jedinou osobou, generálnym riaditeľom WHO, a tiež skrytý prioritný zámer obidvoch uvádzaných dokumentov, ktorý sa javí skôr podpora zisku farmaceutického priemyslu a naň naviazaných distribučných aktérov, ako skutočná ochrana zdravia obyvateľstva a prospech verejných zdravotných záujmov. Z analýz návrhov pandemickej zmluvy a na ňu viažúcu sa novelizáciu medzinárodných zdravotných predpisov vyplynulo množstvo závažných rizik, ktoré som zhrnul do svojich stanovísk, obsahujúcich množstvo vecne zdôvodnených pripomienok a návrhov na zmeny textov. Sledujúc vývoj vyjednávaní o obidvoch dokumentoch na domácej a medzinárodnej scéne, som dospel k naliehavej potrebe venovať v období príprav uvedených dokumentov prioritne náležitú pozornosť práve ich príprave, a to s cieľom upozorniť kompetentné štátne orgány Slovenskej republiky a slovenskú verejnosť na riziká vyplývajúce z obidvoch dokumentov a tak eliminovať negatívne nežiaduce dopady na slovenskú spoločnosť, respektíve aj zabrániť ich schváleniu, alebo ak budú schválené, zabrániť, aby sa ich pôsobnosť vzťahovala na Slovenskú republiku. Podľa článku 1 Ústavy Slovenskej republiky je Slovenská republika zvrchovaný, demokratický a právny štát. Slovenská republika uznáva a dodržiava všeobecné pravidlá medzinárodného práva, medzinárodné zmluvy, ktorými je viazaná, a svoje ďalšie medzinárodné záväzky. Podľa článku 7 odstavca 5 Ústavy medzinárodné zmluvy o ľudských právach a základných slobodách, medzinárodné zmluvy, na ktorých vykonanie nie je potrebný zákon, a medzinárodné zmluvy, ktoré priamo zakladajú práva alebo povinnosti fyzických osôb alebo právnických osôb a ktoré boli ratifikované a vyhlásené spôsobom ustanoveným zákonom, majú prednosť pred zákonmi. Ak by teda pandemická zmluva po jej ratifikácii Národnou radou Slovenskej republiky platila na území Slovenskej republiky, práva, no najmä povinnosti stanovené v pandemickej zmluve by mali prednosť pred zákonmi Slovenskej republiky. Z dôvodu toho, že riziko ohrozenia suverenity štátu, poškodenie zdravia obyvateľstva a nedovolené zásahy do ochrany ľudských práv a základných slobôd je v blízkej budúcnosti reálne, rozhodol som sa v tomto štádiu prác venovať sa tejto oblasti a následne za priaznivejších podmienok môžem pokračovať v prácach na preverovaní procesu riadenia a manažovania zdrojov počas pandémie COVID-19.
Ako prioritné ciele teda vo vzťahu k tejto úlohe som si stanovil zabrániť nedovoleným zásahom do suverenity Slovenskej republiky nútenými opatreniami WHO počas vyhlásenej pandémie, zabrániť ďalšiemu poškodzovaniu zdravia obyvateľstva Slovenskej republiky v dôsledku nepremyslených a WHO nanútených pandemických opatrení, zastaviť očkovanie mRNA vakcínami, u ktorých neboli uskutočnené všetky štádia vysokokvalitného, spoľahlivého a etického klinického výskumu vnútroštátnymi prostriedkami a do voľného obehu boli pustené podmienečne, a to až do preukázania bezpečnosti a účinnosti, založené na spoľahlivom klinickom výskume a po vyvrátení vedeckých dôkazov rizikovosti a škodlivosti na zdraví predložených v prílohe číslo 4 a 13, ktoré sú súčasťou správy, a zároveň po zavedení účinného systému monitorovania vakcín a ich bezpečnosti, aj po ich zavedení medzi obyvateľstvo s cieľom monitorovať ich dlhodobé účinky a zároveň po zavedení kompenzačných programov na kompenzáciu za škody z očkovania a po právnej úprave kompenzačných záruk. Preto je aj predložená správa v tomto štádiu zameraná najmä na práce a problémy pandemickej zmluvy, novelizácie medzinárodných zdravotných predpisov a podozrení na ohrozenie verejného zdravia používaním mRNA preparátov. Pri tejto príležitosti by som chcel verejne oznámiť, že som sa dozvedel, že počas rokovaní OSN minulý týždeň sa uskutočnilo neformálne stretnutie delegáta za Slovenskú republiku s generálnym riaditeľom WHO a diskutovalo sa údajne o tom, že sa postupne pracuje na schválení pandemickej zmluvy Slovenskou republikou a komplikácie spôsobené splnomocnencom sa postupne odstránia. Vzhľadom k tomu, že stretnutie bolo neoficiálne, bude pravdepodobne táto informácia popretá. Najpodstatnejšie témy pri podozrení na ohrozenie verejného zdravia pri používaní mRNA preparátov sú tieto: patologické cesty a účinky časti proteín hrotu, zmena ľudského genómu a možnosť prenosu zložiek mRNA preparátov z očkovaného na neočkovaného. Patologické cesty po aplikácii mRNA preparátov predstavujú závažné poškodenie ľudského zdravia a vedú k zápalovo-trombotickým komplikáciám, nádorovým ochoreniam, priónovým ochoreniam, spontánnym potratom, transfekcii z očkovaného na neočkovaného, náhlej srdcovej smrti, autoimunitným ochoreniam, neurologickým ochoreniam a zmenám ľudského genómu. Pre záznam uvádzam konkrétne najmä tieto patologické cesty účinku. Účinok pseudouridinu na zníženie imunitnej odpovede a ako dobrý nástroj na transfekciu a zníženie odpovede interferónu a zvýšenie aktivitu cievneho endoteliálneho rastového faktoru a následne hypokalémie, čo má vzťah k náhlej srdcovej smrti. Inflamačno-trombotická odpoveď všeobecne, za ďalšie účinok glykoproteínu 120 priónu, čo je inzercia do S-proteínu, po opakovaných očkovaniach k hladinám smerom k titrom imunoglobulínu 4 a vedie k imunotolerancii, plus ostatné patologické cesty glykoproteínu 120. Za ďalšie účinky proteínu hrotu na otupenie imunitného systému, zhoršením produkcie interferónu a potlačením počtu T buniek po opakovaných očkovaniach. Ďalej patologická cesta účinku inzercie furínu, čo je inzercia prolín, arginín, arginín, alanín, čo má úlohu pri podpore nádorového bujnenia. Ďalej spôsob prenosu produktov mRNA vakcín z očkovaného na neočkovaného. Ďalej patologické cesty vedúce k vzniku priónových chorôb. Inaktivácia tumorsupresorového génu P53 a vzťah ku génom BRCA1 a 2, čo má úlohu pri podpore nádorového bujnenia. Ďalej umlčanie imunitnej odpovede využívaním nanotechnológie. Ďalej zlepšenie účinku CD147, cesty vedúce k spontánnym potratom, cesta účinku BCL2 skupiny proteínov, napríklad proteínu PUMA, účinok a cesta proteínkinázy B a tyrozinkinázy a proteínu FOXM1. Za ďalšie cesty zabudovania cudzej genetickej informácie do ľudského genómu, a to dve. mRNA preparáty sú prepisované reverznými transkriptázami do DNA a tá je zabudovaná do ľudského genómu. Ten princíp využívajú retrovírusy. A za druhé, mRNA vakcíny sú kontaminované plazmidovou DNA, ktorá slúžila ako templát pre syntézu mRNA a nie je po výrobe na kultúrach Escherichia coli dostatočne odstránená a očistená. Preto sa balí spolu s mRNA do nanolipidových partikúl. Plazmidová DNA sa môže náhodne inkorporovať do ľudskej DNA a aktivovať nádorové bujnenie. A posledná možnosť prenosu zložiek mRNA preparátov z očkovaného na neočkovaného.
To vyplýva z predložených dokumentov a videoprezentácie, ktoré sú súčasťou oficiálnej správy, prílohy oficiálnej správy. K jednotlivým témam som poskytol dôkazy a navrhol postupy na ich odstránenie. Kompletnú správu poskytujem laickej aj odbornej verejnosti k nahliadnutiu na webovom sídle splnomocnenca a zverejním na svojom osobnom profile. Poskytnem ho rovnako aj všetkým médiám. Z môjho štatútu vyplývajú tak obmedzujúce kompetencie, že až do posledných dní som ich nedokázal zlomiť a nakoniec môžu účelovo ohroziť oni mňa. Vláda Slovenskej republiky ma menovala a vláde Slovenskej republiky zo všetkých síl sa usilujem povedať podstatu a pravdu o pandémii COVID-19, no nakoniec aj tak moje vyjadrenie musí mať charakter len dôvodného podozrenia a odporúčania. Princíp ochrany a krytia v jednotlivých štátnych telesách, ktoré môžu povedať pravdu o pochybeniach, majú jednu a tú istú tendenciu. A to je fakt, že predložením dôkazov o ich činnosti by sami priznali, že konali v rozpore so zákonom alebo v rozpore s medicínskymi princípmi. A keďže tieto štátne inštitúcie a orgány majú na svojich stoličkách pôvodných aktérov, je takmer nemožné z nich vydolovať celú pravdu. Odhalím však celú podstatu mojich úsudkov, z ktorých odvodím aj odporúčania pre budúcnosť, v prípade, že by došlo k zázraku a nastal by radikálny zlom a postoj tejto téme by sa zmenil. Najzávažnejším dôsledkom celej tejto vykonštruovanej operácie s názvom pandémia COVID-19 je ohrozenie ľudského zdravia a overenie si naivity obyvateľstva planéty podprahovo poslúchať. Existuje obrovské množstvo indícií a dôkazov o tom, že vírus bol umelo vytvorený v laboratóriách typu Gain of Function vo Wuhane. Mená a procesy vývoja jednotlivých zložiek vírusu, patenty k inzercii, pôvodné vírusy, z ktorých sa zložil SARS-CoV-2, PCR metodika, vývoj mRNA technológií, predpoklad správania obyvateľstva pri lockdownoch, vývoj nanotechnológií, to všetko je k dispozícii v mojej prílohe. Kto by sa snažil poskladať všetky fakty k tejto téme, nevzdal by to kvôli nedostatku dôkazov, ale kvôli neochote príslušných orgánov venovať sa toľkým faktom a neochote priznať svoje pochybenia. Vírus bol umelo vytvorený, neexistuje žiadny dôkaz o jeho altruistickom využití. Prenos z Wuhanu bol s najväčšou pravdepodobnosťou zabezpečený infikovaním zúčastnených osôb počas armádnych olympijských hier v roku 2019 vo Wuhane. Úloha Ukrajiny na pokračovaní výskumu financovania laboratórií následne po armádnych olympijských hrách je nateraz účelovo spochybňovaná, avšak obavy, ktoré pochádzajú od prezidenta Putina ohľadom biolaboratórií, je fakt, ktorý je zaznamenaný. Po vpáde ruských vojsk disponovala Ruská federácia dôkazmi o ich prítomnosti aj dôkazy o financovaní ich činnosti z USA. Pentagon svoje aktivity na Ukrajine priznal. To, že vírus SARS-CoV-2 a hlavne jeho časti sú biologickou zbraňou, jedného dňa uznajú aj súdy. To, že išlo o akt bioterorizmu, je v súčasnosti veľmi citlivá téma vzhľadom k prebiehajúcej kampani na prezidentské voľby v USA. Súdne procesy však v tejto veci prebiehajú a budúci prezident pravdepodobne bude tišiť rozsah zodpovednosti USA za vývoj tohto vírusu. To, čo ostáva pre mňa ako lekára a zanieteného človeka pomôcť slovenskému národu, je otázka verejného zdravia. WHO ako teleso, ktoré vyhlási ohrozenie verejného zdravia medzinárodného rozsahu a pandémie, zobralo túto úlohu veľmi vážne počas úvodu pandémie, ale následne veľmi razantne s presadzovaním svojich odporúčaní a hlavne sa veľmi ponáhľa s centralizáciou svojej moci cez dva podstatné a podozrivé medzinárodné dokumenty, ktorých schvaľovanie bude v budúcnosti zohrávať veľmi vážnu úlohu pri priebehu ďalšej pandémie. Dávať takú moc do rúk generálnemu riaditeľovi je veľmi vážne a nebezpečné rozhodnutie všetkých členských štátov, pretože prídu o možnosť suverénne rozhodovať a zasahovať v rozsahu svojich suverénnych zdravotných politík pri ďalšej pandémii. Či tu ďalšia pandémia bude alebo nie je otázka či, ale kedy. Jeden z najväčších finančných donorov WHO, Bill Gates, ktorý sa dokonca usiloval, myslím, že v roku 2012, presadiť cez svoju nadáciu Bill a Melinda Gates Foundation, aby sa stal jedným z členských štátov, sa niekoľkokrát vyjadril, že jeho cieľom je zaočkovať celú populáciu. Jeho podiel na výrobe mRNA vakcín a vývoji nanotechnológií je nesporný. Takisto opakovane verejne upozornil, že hrozba vypustenia umelého vírusu je veľká. Preto nerozumiem, prečo keďže som svojim konaním postavil Slovenskú republiku do ochranného postavenia, kedy našim rozhodnutím neprijať IHR a vyhlásením nepodpísať pandemickú zmluvu, neostaneme radšej v pozícii pozorovateľa, kým neprebehnú prezidentské voľby v USA a kým sa jednotlivé štáty nedohodnú na pripomienkach.
O hrozbách vyplývajúcich z prijatia týchto dokumentov som opakovane upozornil a napriek odôvodneným pripomienkam, najmä k živej afére Pfizergate, k uniknutým a zverejneným dokumentom Korona protokolom z Inštitútu Roberta Kocha a dôkazom o nebezpečnosti a neúčinnosti vakcín nerozumiem, prečo si neponecháme toto postavenie v takej forme, ktorá je pre nás najbezpečnejšia. Veď kedykoľvek môžeme pomáhať rozvojom krajinám a kedykoľvek môžeme implementovať IHR, ale prečo nie sme radšej trochu podozrievaví voči VHO, keď si nárokuje manažovať ďalšie pandémie po tak nejasných výsledkoch manažovania tej poslednej? Neviem, komu sa chceme zapáčiť, ale upozorňujem na fakt, že 21 kongresmenov v USA urobilo presne to isté odporúčanie Bidenovi, aby odmietol IHR. USA vláda má však jasný postoj k VHO a IHR v prípade, že vyhrá voľby Donald John Trump. A ústava USA zabezpečuje aj tak jednotlivým štátom ochranu. Donald Trump ich pravdepodobne odmietne a je možné, že prestane financovať VHO. Musím pripomenúť, že mnohí, ktorí ho podporujú v jeho kampani, prezentujú rovnaké postoje ako ja v otázkach pandémie COVID-19, nehovoriac o tom, že mnohé dokumenty zdieľam práve od nich. Pandémia COVID-19 Slovenskej republiky je na teraz ťažko riešiteľný problém. To, že som si to zobral za úlohu preveriť manažovanie počas tejto doby, je jeden dobrodružný príbeh s nejasným koncom. Ak si prečítate môj štatút a z toho vyplývajúce moje kompetencie, zistíte, že nemám skoro žiadne. Môžem si kúpiť mikroskop, čo som aj urobil, a sám študovať. Z mojich subjektívnych postojov však vystane len subjektívny názor, ktorý bude mať cenu dobrého titulku vo vašich bulvároch. Na to, aby som mohol robiť závery, potrebujem prístup všade, ale to som si uvedomil príliš neskoro a budem potrebovať dáta. Aj keby som priznal, že občas mi anonym pošle dáta z niektorej oblasti, nemôžem ich momentálne použiť. Môže mať len dôvodné podozrenie, aj keď dobre odôvodnené, o niečom, k čomu smerujú niektoré dôkazy a fakty. A získanie takýchto dôkazov je len o tom, že niekto anonymne túži pomôcť. A keď to celé vyhodnotím, priznám, že spôsob, akým sa to ku mne dostalo, je nelegitímny. Ale aj keby predsa len to zariskujem, musím vám povedať, že žiadne presné dáta my nemáme. Ani dáta, a teda ani analýzy. Čo sa mohlo zachrániť na NCZI pred výmazom, to sa zachránilo, ale nedá sa to s ničím spárovať. Ako príklad uvediem, že otázku smrtnosti riešilo Štatistický úrad Slovenskej republiky prevzatím z úmrtných listov, avšak sám som kontroloval niektoré úmrtné listy, ktoré prišli na NCZI zo Štatistického úradu a s prekvapením som zistil, že mnohé z nich neprešli korektúrou, a teda niektorí pacienti, čo napríklad umreli pre vykrvácanie, boli vedení na štatistickom úrade ako zomretí na COVID. Takýchto prípadov tam je veľmi veľa. Z toho vyplýva aj fakt, že ak by sme chceli spätne hodnotiť otázku smrtnosti na COVID-19, nemáme presné dáta. A kontrola z NKU na NCZI, ktorá bola vykonaná v roku 2022, jasne poukázala na nedostatky a tieto nápravy neboli do dnešného dňa vykonané. Jednoducho nemáme žiadne relevantné dáta, ani zber, ani analýzy. Takže oprieť sa o slovenské štatistiky je márne a hlavne zbytočné. Pokiaľ sa v tejto veci nespraví náprava, budú moje vyjadrenia plané a dočkajú sa len účelového výsmechu. A preto mne nič neostávalo, aby som sa venoval záverom, ktoré vyplývajú zo zahraničných analýz, hoci možno predpokladať, že politiky jednotlivých štátov tiež majú podobné tendencie a ťažkosti pri zbere a analýze dát. Či je to účelové alebo z tých istých dôvodov nemožné, to neviem zhodnotiť, ale predpokladať to treba. Keď odložím bokom ostatné položky pandémie, ktoré treba riešiť, prvorada moja snaha zámer oznámiť vláde Slovenskej republiky najmä obrovské zdravotné riziká a hrozby vyplývajúce z aplikácie mRNA vakcín. Je toľko jednoznačných dôkazov o škodlivosti mRNA vakcín s presným odôvodnením účinkov jednotlivých častí proteínu hrotu, že nikdy nepochopím, prečo sa kolektívne nezhodneme a nerozhodneme okamžite ukončiť používanie týchto preparátov a nevyčleníme na pár mesiacov pár odborníkov zo všetkých oblastí, ktorí potvrdia alebo vyvrátia tieto tvrdenia. To, že vakcína nie je vakcínou, ale biologickou zbraňou produkujúcou prión, je dokázaný fakt vedecký, ale asi každý čaká na závery súdov. Avšak my toto gesto môžeme zrealizovať už dnes. Upozorňujem na to, že predpokladám v budúcnosti preukázanie pravdivosti mojich tvrdení. Vakcíny sú neúčinné a nebezpečné, sú drahé a sú biologickou zbraňou. Je len otázkou času, kedy to niekto oficiálne prizná. Bude gesto absolútnej suverénnej rozvahy našej republiky, ak by verejne vyhlásila, zastavujeme očkovanie mRNA vakcínami, kým sa nepreukáže ich účinnosť a ich bezpečnosť. Akí páni by sme boli.
Veď ani nie je dôvod na obavy. Našim ukážeme, že sa staráme o verejné blaho a svetu ukážeme, že hoci dôverujeme, tak preverujeme. To je prejav suverénneho štátu. Predstavte si situáciu, že splnomocnenec vám dá 100 dôkazov o nebezpečnosti vakcín a vy, ktorí ste odhlasovali jeho existenciu, sa nebudete zaoberať jeho tvrdeniami. To by bola aká fraška. Preto vás žiadam, berte s plnou vážnosťou moje varovania o nežiaducich účinkoch vakcín. Všetky patologické cesty o ich pôsobení, rovnako aj pôsobení SARS-CoV-2, sú známe. Preto len rozhodnite o tom, aby sa venovali dostupným vedeckým dôkazom. Všetky máme k dispozícii. Je navrhnutá účinná liečba, ktorá nie celkom korešponduje s tou našou. V nemocničnej starostlivosti ako zlatý štandard sme používali Remdesivir a ak sa nemýlim, stále používame, o ktorého nízkom a žiadnom účinku jasne poukazovali vedecké štúdie a množstvo nežiaducich účinkov priznali. Priznal by som aj účinok Ivermectinu v otázke profilaxie a už dnes by som odmietol význam pri už stredne ťažkom priebehu COVID-19. Pretože som videl fakty. Tie isté štúdie si môže pozrieť každý o Ivermectine, Remdesivire a hydroxychlorochine. Na všetko sú štúdie a sú k dispozícii v správe. Najhoršie na tom celom je, že vždy, keď sa otvorí nejaká Pandorina skrinka pri mojej téme, vždy ostala podstata v mojej mysli. A to je fakt, že niekto vyrobil a vyrába vírusy, súbežne s tým aj diagnostické testy a testy a vakcíny. A keď bude ten správny čas a bude moc zdravotných politík centralizovaná vo WHO, tak ideme na to. Ono je to tak pravdivé, reálne, hrozné a fantastické, že ak nám vládcovia tejto republiky nedajú pomocnú ruku a spoločne sa jasne nedohodneme, čo ideme robiť, môžeme túto tému zabaliť, starať sa o konsolidáciu zdrojov, budovať diaľnice a otvárať tunely, avšak direktíva WHO nám minú štátnu kasu, diaľnice budú prázdne, tunely budú akurát tak finančné. Ľudia budú chorí, nebude HDP a nebudú ani zdroje. Závislosť na celku porastie a dnešné krásne koncepty a plány, ktoré pomáhajú rozvoju krajiny, si nebudú všímať tichého zabijaka. Viete, ak vidíte tanky na vlakovej súprave, viete, že idú buď brániť alebo bojovať. Ale vírus nevidíte. Nemáte možnosť kontroly nad jeho prítomnosťou a prenosom. A práve o to tu ide. Urobiť to tak, aby len vyspelá technika odhalila takéto plány. Preto som si aj ja sám mikroskopicky preveril v natívnej aj darkfield mikroskopii, ako sa aglutinujú moje červené krvinky a vyblednú, čiže strácajú kyslík v priebehu niekoľkých sekúnd pri kvapnutí preparátu Pfizer alebo Moderny do kvapky mojej krvi. Je až neuveriteľné a zaražajúce, že tieto zmeny sa musia okamžite označiť za nenormálne. Tak závažné veci tak jednoduchou a dostupnou metodou. Ako je možné, že takéto jednoduché pokusy nedokázalo Šuko zrealizovať a povedať stop, počkajte, my nevieme, čo to je, my nevieme, čo toto znamená. Priznať si, že je tu napríklad nanotechnológia, o ktorej nevieme s určitosťou povedať, aký vplyv na organizmus to bude mať a ako toto vôbec môžu píchať do detí. Účinnosť vakcín je už nepochybne preukázaná, je minimálna až neúčinná, s množstvom nežiaducich účinkov. Ale kto mohol vôbec dopustiť očkovanie detí, ktoré nie sú ani rizikovou skupinou? To by malo byť spoločnými silami postavené do trestnoprávnej roviny. A o otázke povinného očkovania nesmie byť ani reč. Každý, kto uvidí, čo je obsahom ampuliek, musí ostať zhrozený a ako dôkaz odmietnutia takéhoto preparátu mu musí stačiť ako dôvod, čo uvidí pri bežnej mikroskopii. Ale ako by to bolo možné, keďže aj za našej vlády očkujeme ďalej a aj deti? Veď to sa odsúdime v priamom prenose. Kto bude o týchto postupoch rozhodovať, keď nie my? Musím povedať, že som v začiatku svojho pátrania popravde nevedel, že existuje toľko odborných štúdií o nežiaducich účinkách vakcín a som zhrozený, že na to u nás nikto nepoukazuje, teda okrem cenzurovaných kritikov. Neviem si teraz predstaviť, že prídem na vládu a poviem, odporúčam okamžite zastaviť očkovanie mRNA vakcínou. Čo budete robiť? Čo budeme robiť? Veď my sme zodpovední v podstate za tie isté zločiny ako pôvodní aktéri. Kto si toto zoberie na zodpovednosť? No ja musím. Preto vám pri plnej vážnosti odporúčam, okamžite zastavte očkovanie mRNA vakcínami až do dokázania ich účinnosti a bezpečnosti. To je moje najsilnejšie vyjadrenie a stopa, ktorú tu musím nechať a otlačiť v tomto momente. Ale najzávažnejšie zistenie je, že mRNA preparáty menia ľudskú DNA dvomi základnými cestami. Účinkom reverznej transkriptázy a prítomnosťou plazmidovej DNA po masovej výrobe na kultúrach E. coli. A toto už je súperenie s Bohom. Ďalšou témou je celoplošné testovanie. Taký biomedicínsky nezmysel celý svet musí uznať, že v tomto máme prvenstvo.
Neexistuje žiadne odborné odôvodnenie, že v prítomnosti infekčného agens, kedy izolácia chorého má byť neprekonateľným štandardom, nahrnieme na jeseň do sichravého počasia celú populáciu a potom ju testujeme s nepresnými testami. Toto sám generálny prokurátor mal zastaviť aj bez odborného odôvodnenia. Z tohto musíme kolektívne vyvodiť trestnoprávnu zodpovednosť a verejne priznať, že na tejto nezmyselnej armádnej akcii s názvom Spoločná zodpovednosť sa podielala aj armáda Slovenskej republiky, a teda aj pani prezidentka. Vrchol spoločnej nezodpovednosti. Otázka antigénových testov a PCR diagnostiky je tak významne prepletená so záujmami politikov a komerčnej sféry, že bude veľmi komplikované dôjsť k nejakým konečným záverom. Principiálne však musím spomenúť tieto podstatnosti. Vieme, že prvotné antigénové testy aj pri celoplošnom testovaní nevedeli odlíšiť chrípku od SARS-CoV-2. Aký bol antiantigen v antigénových testoch, keď nevedel odlíšiť chrípku? My tieto dôkazy máme. Je vedecky dokázané, že aj keď pacient už zdravý, môže nosiť stále reziduá z antigenov, ktoré ostali z rozpadnutých vírusov. Z toho vyplýva, že pacient pri celoplošnom testovaní mohol byť infekčný na SARS-CoV-2 alebo vírus chrípky, ale mohol byť aj v štádiu remisie z oboch infekcií. A namiesto toho, aby dostal 180-dňovú priepustku, ako prekonaný, išiel do karantény ako pozitívny. Preto by som sa začal zaoberať pri všetkej úcte k oklamaným otázkou amnestii. Ale bol by som rád, keby táto úloha ostala v kuchyni Ministerstva vnútra a spravodlivosti a vyriešili sa všetky priestupky vo vzťahu k rúškam, rozostupom a testovaniu. Pretože je otázkou času, kedy budeme musieť uznať, že neexistuje žiadny vedecký základ pre tvrdenie, že rúška bránia šíreniu infekcie SARS-CoV-2. Avšak zaťažiť tak významne štátny rozpočet v čase konsolidácie asi nebude pravdepodobne na teraz možné. Dôvodov na preukázanie neodôvodneného používania rúšok a masiek pri infekčnom šírení SARS-CoV-2 je viacero, ale k tomu existujú štúdie. Máme ich. Nevidím však dôvod, aby sme my nespravili svoje vlastné štúdie, vlastné závery. Nerozumiem tomu. Máme SAV, tak nech to zistia. Ale to budeme musieť pravdepodobne legislatívne ukotviť, rovnako ako aj zákonom stanovenú analýzu liečiv a vakcín šuklom, bez ohľadu na to, čo tvrdí Pfizer či EMA, pokiaľ budeme používať liečiva v tak veľkom rozsahu a pre celú populáciu. Musíme si nárokovať na možnosť suverénne kontrolovať akúkoľvek látku, ktorú ideme ponúknuť našej populácii. Preto navrhujem a odporúčam urobiť v tejto súvislosti nápravu. Rovnako odporúčam, aby každá ďalšia zmluva pri nákupe vakcíny, liečiv, obsahovala klauzulu, že za nežiaduce účinky si plne zodpovedá firma, že v nákupnej cene bude zahrnutá aj cena za likvidáciu nepoužitej alebo expirovanej látky a že štát bude mať možnosť kedykoľvek odstúpiť od zmluvy v prípade, ak sa preukáže vnútroštátnymi prostriedkami škodlivosť takejto látky. Nevidím žiadny dôvod, prečo by sme mali postupovať inak. Okrem toho, predtým ako objednáme vakcíny, vytipujeme hádam cieľovú skupinu, napríklad 65+, vyskúšame na cieľovej vzorke jej účinnosť a bezpečnosť a až potom objednáme požadované množstvo pre túto cieľovú skupinu s navrhnutou opciou do budúcnosti. K PCR diagnostike musím povedať toľko, že kdokoľvek tvrdí, že ju vymyslel, tak klame. Všetko bolo presne definované už pred pandémiou. Primery, dopredné, dozadné, rovnako aj počet cyklov, ktoré majú byť použité k správnej diagnostike. Odporúčaný počet cyklov 20 až 28 v blízkosti threshold line a odporúčané počty, ktoré nám anonymne hlásili jednotlivé pracoviská, aj odporúčania z Úradu verejného zdravotníctva použiť 40 až 45 cyklov, je podľa mňa tak závažné pochybenie, že by sa mohlo dať postaviť do trestnoprávnej roviny. Iný dôvod ako umelé vyrábanie počtu pozitívnych v tom nevidím. Podľa rozhodnutia Lisabonského súdu z novembra 2020 je záver, pri počte cyklov na 35 je pravdepodobnosť, že pacient je infekčný len 3%. K tomu nie je čo dodať. Otázka incidencie aj smrtnosti je preto na teraz sporná. Preto posudzovať definíciu a dynamiku epidémie a pandémie je na teraz nemožné, ale misky váh, že nešlo o pandémiu, ale skôr epidémiu, sú naklonené môjmu tvrdeniu. Otázka cenzúry a kritiky oponentov musí mať na starosti kuchyňa Ministerstva kultúry. Všetky podstatné témy, ako je aj verejné zdravie, musia byť legislatívne jednoznačne vymedzené. Od vysielania okrúhlych stolov k téme manažovania krízových situácií a pandémie s prizvaním všetkých strán, s povinnosťou pre komerčné médiá odvysielať závery potrebné predniesť vo verejnom záujme vo vymáhateľnom čase bez možnosti ich cenzurovať alebo účelovo prekrúcať, musí ostať v kompetencii verejnoprávneho média. Môže diskutovať kto chce, kde chce, o čom chce, ale závery musia byť vydané od okrúhleho stola s prístupom všetkých kritikov. Na druhej strane práve alternatívne médiá zohrali významnú úlohu pri záchrane veľkej časti populácie pred očkovaním mRNA preparátmi. Za to im právom patrí vďaka. Hoci použili rovnaký vzorec, strach, napriek tomu
Pochybnosti, ktoré tam zazneli, sa v budúcnosti ukazujú a ukážu ako správne. Nemôže sa stať v budúcnosti, že priestor pri jednom stole nedostane doktor Sabáka a doktor Lakota súčasne, ak o to požiadajú. Nie je žiadny problém toto legislatívne prepracovať tak, aby to slúžilo k ochrane zdravia vo verejnom záujme. Rovnako aj vyjadrenia typu vakcína je sloboda, vzhľadom k tomu, že vakcína bola podmienečne schválená a už tedy štúdie poukazovali na nízku účinnosť a nebezpečenstva vyplývajúce z možných nežiaducich účinkov boli známe. Takisto propagácia akéhokoľvek liečiva pre celonárodné použitie umelcami, politikmi, športovcami musí byť zakázaná. K samotnej liečbe COVID-19 sa na teraz môžem vyjadriť len opatrne a obmedzenie, aj z úcty k zdravotníckym pracovníkom, ktorí pracovali pod tlakom a v chaose, keďže nemám mať prístup k jednotlivým lekárskym postupom, odvolávam sa len na vyjadrenia svojich kolegov lekárov a sestier. Základom zlyhania ostávajú tieto pochybenia, ktoré napokon budú potlačené konštatovaním, robili sme, čo sme mohli. Absolútne znemožnenie fungovania primárnej zdravotnej starostlivosti, neochota správne liečiť pacienta v primárnom kontakte je prvým podozrením k hľadaniu dôvodu vysokej nadúmrtnosti. Primárna ambulantná sféra azda z obavy o vlastné zdravie neliečila pacienta, mnohí lekári nechávali odkazy na svojich dverách, že covidových pacientov neliečíme. Ale liečili sme cez mobil. To, kam sme sa dostali. Ak by sa správna diagnostika opierala aj o klinické príznaky a započala by sa správna skorá liečba, väčšina pacientov s príznakmi covidu nemuseli byť hospitalizovaní, ale včas liečení v ambulantnej sfére. Každý lekár, ktorého poznám, mal vo svojej ambulancii aj Ivermectin, aj hydroxychlorochín, ktorých podávanie sa ukázalo ako účinné. Ostatná liečba bola známa, vedeli sme, ako liečiť. V nemocničnej starostlivosti si dovolím poznamenať len toľko, tejto fáze, že mnohé covidové oddelenia neliečili správnymi postupmi, nepoužívali už v tom čase overené postupy zo zahraničia a uprednostňovali odporúčané fiaská typu Remdesivir. Nozokomiálne nákazy, zanedbanie potrebnej liečby komorbidít a zastavenie bielej medicíny prispeli v našom zdravotníckom systéme k nadmerným úmrtiam. Tu treba zdôrazniť, že sa malo viac pitvať. To jediné nám mohlo pomôcť pochopiť patologické procesy, ktoré by nás snáď včas nasmerovali k zahraničným záverom o patologických cestách pôsobenia proteínu hrotu a následkov po mRNA očkovaní. Tu rozhodne treba vykonať nápravu, najmä pri náhlych úmrtiach mladých zaočkovaných ľudí do 40. roku veku. V otázkach zlyhania práva a spravodlivosti sa opieram v prvom rade o výsledky konferencie s názvom Limity zásahov do ľudských práv v súvislosti s ochorením COVID-19, právna situácia na Slovensku, medzinárodné štandardy, pozitívne príklady z iných štátov a návrhy de lege ferenda, ktorá sa uskutočnila dňa 25.3.2024. Tvorí súčasť mojej činnosti, ale je aj napriek svojej dôležitosti ešte nedopracovaná a príspevky, ktoré sú potrebné na finalizáciu zborníka, sú nekompletné. Otázku financií a možnej ekonomickej trestnej činnosti je parameter, ktorý vládu Slovenskej republiky zaujímal z obdobia manažovania pandémie COVID-19 asi najviac. Tu v mojich výsledkoch oficiálne ostáva asi najneschopnejšie prázdno a preto s poľutovaním musím oznámiť, že moje dôvodné podozrenia sa mali opierať o interné audity v jednotlivých rezortoch, ktoré sami mali vyznačiť plýtvanie s verejnými financiami. A závery a podozrenia získané anonymne neposkytujú v mojej pozícii odporúčania. Vyčkávalo sa aj na moje závery a podozrenia, z ktorých okrem výsledku z kontroly NKÚ pri nákupe vakcín od spoločnosti Pfizer ostali len tiché podozrenia. Všetci veľmi dobre vieme, že v subjektoch hospodárskej mobilizácie z podpory momiek, rôznych príplatkov za covidového pacienta, v očkovacej lotérii, financovania propagácie jednej pravdy a vakcíny, nákupu profilaktických a iných zdravotníckych prostriedkov, rôzne tendre bez súťaži v čase núdzového stavu a nákupy predražených položiek, nesprávne investície zamerané na všetko možné, len nie na boj s covidom, napríklad činnosť spoločnosti Eurolab, Lambda a Multiplex DX a ďalších, ostávajú visieť podozrenia len ako tiché podnety, rozpracované podnety, v jednotlivých rezortoch, ktoré ich interné audity mali odhaliť a priznať. Odhalia a priznajú. Ale to sa raz preukáže, že podozrenia sa opierajú o dôvodné fakty. Nestalo sa tak a preto miliardy vyhodené do vetra v čase, kedy sme mali spojiť aj finančné sily k dobrému manažovaniu pandémie, skončili pravdepodobne v rukách tých, čo ich politickým lobbyingom privíjali k sebe. A preto mi na záver dovolte povedať toto. Nepoučili sme sa z vlastných chýb. Niekto vo svete vyrába umelé vírusy, aby infikoval svet chorobou, strachom a ovládol zdravotnícke politiky štátov.
Keďže túžba ostať nažive a byť zdravý je túžbou silnou, zo strachu o svoj vlastný život a pre účelovú neschopnosť zvládať krízovú situáciu vlastnými vnútroštátnymi prostriedkami, sme sa radšej nechali viesť premyslenými zahraničnými odporúčaniami, ktoré sa zdali prísť správny moment ako naša jediná záchrana. Pre odhalenie všetkých omylov a krivd z minulosti by sme museli vyvodiť trestnoprávnu zodpovednosť a odbornú zodpovednosť na toľkých miestach, že by sme museli stavať nové väznice. A keďže my ani nemáme možnosť nahradiť pôvodných aktérov novými postavami, vyčkávame v nečinnosti na to, čo sa bude diať. Dookola opakujeme tie isté chyby. A doplatí na to naše obyvateľstvo, náš národ, ktorý bude chorľavieť, nie len z dôvodov už vedeckých preukázaných, ako napríklad účinkom mRNA vakcíny, ale hlavne ostanú nedoriešené jazvy rozpoltenej spoločnosti. Neboli sme schopní sa zjednotiť a vyvodiť zodpovednosť. Preto som vláde odporúčil, aby sa jednoznačne rozhodli a dohodli, ako budeme postupovať. Urobme spoločne aspoň to správne gesto, že zastavíme aplikáciu mRNA preparátmi až do dokázania účinnosti a bezpečnosti a odmietnime novelizáciu IHR predpisov a pandemickú zmluvu. Ak toto dokážeme, ostatné štáty, ktoré disponujú prostriedkami, dátami a vôľou, vykonajú všetku potrebnú prácu za nás. My však vykonajme tú svoju pre ochranu verejného zdravia. Toto nech ostane v tejto fáze ako otlačok z mojej činnosti v pozícii splnomocnenca vlády. Viac zo svojej súčasnej pozície urobiť nemôžem a hlavne nemôžem priznať. Nech nám Pán Boh všetkým v tomto pomáha a osmelí nás. Ďakujem za vašu pozornosť. Dobrý deň, Radovan Žilojka. Budem parafrázovať. Prenos covidu bol účelový počas armádnych hier vo Vúčane. Úloha Ukrajiny je zatiaľ spochybňovaná, ale pre vás je jasná. Niekto vyrába ochorenie a falošné testy a vypúšťa to potom. Parafrazujem dobre? Nie, celkom nie. Tak v čom? Lebo som zvedavý, že Niekde by malo byť slovo pravdepodobne a pokiaľ to vyhodíte... Tak preto sa pýtam, že kde sú potom dôkazy. Keďže vy ste to prezentovali dnes ako fakt. Absolútne sú to absolútne dôkazy. Tie dôkazy predkladám vláde. No to vám ich nebudem ukazovať. A prečo verejnosti neukážete? Ukážem ich aj verejnosti, ale počkáme si na rokovanie vlády a po rokovaní sprístupním všetky. Ja tie dôkazy sprístupním tak či tak. A odkiaľ ich máte? To nie je podstatné. Je to podstatné podľa mňa celkom, akého zdroja máte dôkazy o takéto závažné veci? Nie je podstatné, keď máte nejaký dokument, ktorý je oficiálne, nie je podstatné, ako ste ho získali. A potom ako vieme, že je pravý? Nerozumiem vám, však si to môžete overiť, nie? Ale u koho, keď nevieme, chcete, aby som ja vás ešte presviečal, že je dôveryhodný? Najskôr si to musíte overiť. No áno, ale tak vy asi ho predkladáte, takže asi máte presný zdroj. Mladý muž, ja vám poviem jeden zásadný rozdiel, kvôli ktorému sa veľmi účelovo vysmievajú mojej práci. Keď príde Sabaka a povie, že vírus je prirodzeného pôvodu a ja prídem a poviem, že vírus je umelého pôvodu, lebo toto, tak on príde a povie nie, prirodzeného. A ja mu poviem, len preto, že si odopne jednu gombičku, aby ukázal, že má chlpy na hrudi a že je chlap. On nikdy nepríde s protiargumentom. Ja mám veľmi veľa dôkazov, ktoré poskytnem vláde a poskytnem verejnosti a laickej a odbornej verejnosti. Veľmi veľa dôkazov. A jedna z tých vecí je aj taká, ja som si povedal, že spýtam sa vás a budete môcť klásť otázky iba v prípade, pokiaľ rozumiete aspoň trošičku mojej téme. A mi poviete, kedy bol schválený patent pre Spojené štáty americké na inzerciu furínu, ktorý bol nevyhnutný preto, aby SARS-CoV-2 bol vytvorený. Ak nepochopíte túto podstatu, tak tendenčné účelové otázky nemajú žiadny zmysel. Mám tu dôkazy na všetko. Bez urážky, ale ste ortopéd a veľká väčšina lekárov stojí práve za pánom Sabakom alebo za podobný názor. Preto sa pýtam, že ako máte také sebavedomie, že práve váš názor je správny? Dôkazy, vedecké štúdie, publikácie. Presne tak. Oni majú to isté. Naozaj? Presne tak. Naozaj? Naozaj? Ste si tým tak celkom istí? Povedzte mi, aká je vedecká publikácia na pôvod vírusu? Myslíte, že existuje nejaká, ktorá dokazuje prirodzený pôvod vírusu? Momentálne bola urobená štúdia Japoncami, ktorí potvrdili, že jednotlivé varianty boli vytvorené v laboratóriu. To už je veľký prúser. Veľký. Dobre, vy sa opierate vo svojich... Vy sa opierate o stoličku, ja sa opieram o Opierate sa o názory expertov, ako napríklad pán Fleming. Ja som si našiel vo federálnom registri USA, že dostal 5-ročnú podmienku za to, že zobral úplatok $35,000 za to, že falšoval výsledky štúdie. Tak to je ten dôveryhodný expert? Áno.
Keď falošuje jeden z štúdiu? mnohých. Viete, ako to dopadlo celé? Táto Dostal záležitosť? 5-ročnú podmienku, priznal sa, bol odsúdený, tak to dopadlo. Naozaj? Tak to dopadlo? A to Áno, kto to bolo písal? neskôr. Aktuality? Nie, federálny register USA. Pretože zo Spojených štátov mi dali dokumenty k tomu, ako skončila celá táto záležitosť. No, pán Fleming sa priznal, takže neviem, ako sa to skončilo inak, ak sa priznal k tomu trestnému činu a dostal podmienku. Prosím, zaznamenajte túto jednu podstatnú vetu. Vôbec nie je podstatné, neviem, ktorá televízia je ideálne teatry. Neviem, prečo sa vlastne neurobi to. Zosmiešnime celú tú prácu toho splnomocnenca, ale počúvajte, skúsme potichučku zistiť, či náhodou nemá pravdu. Lebo ak má pravdu, tak ste v obrovskom prúseri. Prepáčte, pán Kotlár, ale vaša práca je priniesť nám dôkazy. Nie naša práca nachádzať moja dôkazy práca za vás. nie je priniesť tebe dôkazy, Nie, ale mne, verejnosti. Prepáčte, A ja vám vykám, ak Prepáčte, dovolíte. dôkazy sú na vláde. Dôkazy sú na vláde. A prečo teda, keď príjete so závermi analýzy sem, tak neukážete nám tú analýzu alebo dôkazy? Aby teda verejnosť, keďže ste sa prihovárali verejnosti, takže prečo nemá dôkazy? A to vám mám doniesť 250 strán? Nie, ale tak myslím, že PDF-ko je celkom jednoduché v tomto. Jeden dokument, lebo Nesrandujte. vy sa odvolávate na niečo, čo my, Stiahnite si oficiálnu správu, ktorá vy je sa na vláde. odvolávate na niečo, čo my nemôžeme vidieť. Vy hovoríte o dôkazoch, ktoré Ale môžete. predložíte nám až neskôr. Ja som nepovedal, že ich nemôžete vidieť. Ale neskôr ste povedali, že ich predložíte Budú neskôr. dostupné, veď to som prečítal aj v mojom príhovore. Budete mať dostupné všetky informácie. Problém bude v tom, že bude to prebiehať taký zaujímavý boj, ktorý je v podstate aj odzrkadlením toho, kde sme. Lebo úprimne, môžem vám povedať, ľudia, ktorí stoja za mnou, je ich 60% populácie. A poviem prečo. Pretože oni sa nedali zaočkovať. Napríklad pri téme očkovania. A to je veľmi vážna, veľká skupina. A teraz ja nepotrebujem vysvetľovať na vláde účinky mRNA vakcíny. Ostatné témy, vy tomu samozrejme vôbec nerozumiete, a ja ako ortoped som sa to musel naučiť, aby som to vedel vysvetliť, keď pôjdem do nejakej relácie. Hej, napríklad glykoproteín 120. To sú veľmi vážne veci, do ktorých sa radšej nepchajte. Ale pokiaľ je overené, zistené, vedecky dokázané, že mRNA preparát mení ľudskú DNA, to je prúser, o ktorom vy momentálne nemáte ani poňatia. A nie je také jednoduché pre vládu povedať, no počkajte, vyšetrujú tu rôzne krajiny, už to vyšetrili rôzne krajiny, vedecky to dokázali, Kotlár to povedal verejne a my to odignorujeme a nakoniec príde všeobecný konsenzus svetového nejakého zhromaždenia štátov a povedia, áno, uznávame, že to bolo tak. Tak aká to je zodpovednosť? V prvom rade si uvedomte, že ja chcem pomôcť ľuďom, ktorí sú proti mne. Uvedomujete si ten paradox? Ja chcem ochrániť tých ľudí, ktorí spravili tú chybu len preto, že dôverovali odborníkov. Aký záujem by som mal ja na tom pokračovať vo svojej činnosti, keď za posledný rok som sa dočkal iba výsmechu a ponižovania? Rozumiete vy vôbec tomu, čo hovorím? Aký by bol dôvod pokračovania? Prečo by som sa na to nevykašľal? Čo je na tom to silné, motivujúce? Prečo mne záleží, aby som ja sa prihováral hlavne tým, ktorí sa mi vysmievajú? Na to nemáte odpoveď, lebo na to nemáte momentálne kapacitu, aby ste si uvedomili, že ja napriek tomu, že som dôvodom výsmechu, ponižovania v bulváre, v médiách a spochybňujú sa moje slová, napriek tomu pokračujem. A to pretože mi záleží na ľudskom zdraví. A mne záleží práve na tých, ktorí ho majú poškodené. Prečo by mi malo záležať na tých, ktorí sú už zachránení? Ak je tu naozaj takýto prúser, tak pokračujme v propagande. Splnomocnenec vlády je hoaxer, s Amerikou to budete mať ťažké. Ak vyhrá voľby Donald Trump, bude trošku problém pre vás povedať, že počkajte, ale Kotlár na to upozorňoval skôr, spolupracoval s nimi, možno, že sa to nestane. Ale ak sa to stane, tak budete vo veľkom probléme, vy médiá. Pretože vy aspoň nepoviete svojim ľuďom, že buďme zdržanliví, rýchlo to vyšetríme, zistíme, či to náhodou nie je pravda, lebo budeme mať sami problém a my vlastne sami ohrozíme našich ľudí, priateľov a rodinu. To je podstata toho, čo som tu prišiel povedať. Ja tie dôkazy všetky mám a poskytnem ich. Môže sa stať, že vláda Slovenskej republiky povie, toto nie je najpodstatnejšie, ktoré ste mali splniť pri svojej činnosti, čo vám vyplýva zo štatútu. Ale ja vtedy poviem, a budem to musieť povedať aj dnes, aby som si za tým stal aj zajtra,
Ja som sa rozhodol, že toto je najdôležitejšia téma, ktorej sa musím venovať. A to je suverenita našej krajiny práve kvôli energii, ktorú do toho dal predseda vlády Robert Fico, keď sme spolu začínali diskutovať na túto tému. Suverenita krajiny je ohrozená a je ohrozené ľudské zdravie. Preto tieto dve témy majú prednosť pred štúdiom trnavských firmičiek, ako hospodárili. Len pripomeniem, že mnohé z tých tém, ktoré som povedal, sú rozpracované. Mnohé z tých informácií, ktoré by som mal mať, boli získané spôsobom, ktorý by som dnes označil za nelegitímny. A budem čakať, aké budú ďalšie kroky a po konzultácii s predsedom vlády sa dohodneme, čo ideme robiť ďalej. Ale pokiaľ sa nezastaví očkovanie mRNA preparátmi, alebo aspoň sa nepreukáže ich účinnosť a bezpečnosť, čo už dnes viem, že nie, a pokiaľ nezachránime Slovenskú republiku pred centralizáciou moci od VHO, moja úloha nemá zmysel, aby som v nej pokračoval. Pretože principiálne princípy 2, ktoré my potrebujeme teraz, aby sme sa mali radi aj v Národnej rade, nie je sa vysmievať, ale overiť, či splnomocnenec nemá pravdu. Či nestrácame suverenitu a či ochraňujeme ľudské zdravie. To je bodka. To je všetko, čo vám dnes poviem. Ďakujem pekne. Teda vláda vás počúva, alebo nie? Lebo to ste tak trochu naznačili, že vás veľmi nepočúva. Rokujete s... Vláda urobí svoje vlastné rozhodnutie na základe toho, čo je predložené. Dobrý deň, pán Kotlár. Chcel som sa opýtať, Martin Poručka, televízia Markíza, či ste sa trochu neminuli teda tomu štatútu splnomocnenca. Ak vás ešte môžeme poprosiť, my sme vás počúvali 40 minút, tak chceme sa opýtať pár vecí za každé médium. Môžeme vás poprosiť? Je tu teatri. Ja sa chcem opýtať, že či teda pán Kotlár...